fish. Huh? Čo bolo zatiaľ najlepšie? 60. 60 lop prehodiť cez sieť. To bolo najlepšie na malé alebo na najlepšie veľké? Najlepšie boli na veľké. My sme na poslednú loptu až rád, keď už oni zbierali. Uh-huh. Až teď. A potom si dali 60? Hej. Najlepšie boli tie lopty. Vaneska s Natálkou mali 59 a Vaneska to posielala do sieť. No. Vanes, tu sa nehambíš. Nejaké iskrenie tu prebieha. O! Som to nezaznamenala, na tým musíš znova. No poď, Saši. Mám ťa v zábere, dávaj. Dobrá. Skoro. Skoro. Presne medzi. Trošku viac pred seba si musíš byť. Jo, Peťka tulipán. Ruce. Zabávajú a Gregor robí toto. No, hambí sa Gregor, hambí. Thank you.
tu, tu ešte treba. Tam. Dobre. Ale musíš pridať, vieš. Gregor, nerobil si to? Tak, výborne, super. Dobre, až viac, keď vyťahujem ruku hore, ktorý sa najviac vystrie. Tak, super, Niku. A baterka. Nelip. Niky, baterka cez tú ruku musí prejsť. Tak. Niekto mi tu chýba vpredu.
nás Tomáš. Čo, ešte raz to povedz.